Whenever they keep you down, hold on, my dear. Whenever they make you feel low, find out what's real. Whenever they press your bones, you know you feel, and that's real. Yeah. Whenever they make you feel love, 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 love. Čaute ľudia, toto je ukázka, malá ukázka z našho pripravovaného albumu. A ostáva vám už iba pár dní, keby si nás chceli podporiť k tomu, aby sme ho poriadne mohli nahrať a poriadne urobiť krásny dizajn a všetko. A tým pádom do 14. kvietna môžete na serveri hithit.com si predkúpiť náš album, koncert, skit, odznak, tričko, čokoľvek. Ak to spravíte, budeme ešte šťastnejší, než sme z toho, že vôbec sa dívate na toto video. Ďakujeme. Pitch Panda loves you. Whenever they